Perus. Čau. Okay, let's get this done. Ja som ready. A ja. Co to máš? Ideme správa. Môžeme ísť. Ideme. Počkaj, bo to tu tak je tak divne, neviem, či mám nabité, počkať, poď. No, presne, jak som si myslel. Tu ho natiahne. Jak to bolo? Dobre, že to... A nič. No toto otvor. To jedno robíš s gripom a druhé robíš so triggerom, takže ja ti neviem teraz pomôcť. No čo, dávame to ešte raz? To snad nepočkaj. Ale však už mi to predtým išlo, len to odchytiť túto je také dosť. No poď, už som to skoro mal. No. Ale no ja čo, nesed mi to oči, môžeme ísť. No vystrel. No, Môžeme vystreliť? Môžeme ísť? No vystrel. Môžeme s ľudom. Určite. Neveríš? Ešte si nevystrelil. Navítaj. Dobre, idem. Môžeme ísť? Ale lézer by sa mi tu zišiel, no. No, this is too early. What's going on? Take me in, man. I don't want this anymore. Idem dovnútra. Staňte vonku. Aha. Zašiel za okno. Ja vám tu deje. Ja som v budove vnútri. Počkajte. Ktorej? No hneď tu za vami. Ale tu hore. Vonku sú. Kde? Ja vidím ho. Za tebou som nejaký. Napravo dolu. Už je dole. Za autom, okej. To bolo jak z akčného filmu toto. Žijeme všetci? Hej. Žijeme. Dobre, ideme ďalej. Ideme doprava. Matúš, ideš dole za nami? Hej, idem, pracujem na tom.
Inú optiku som mohol zobrať akurát. Na ten guľomet. Hej. Ako nie je špatná, ale mohlo byť aj lepšie. Musím si to rýchlo prepnúť medzi očami. Si to tu Je tam, Bacha je za budovou. Bude v dnu, alebo za... Sleeping. Tam je. No to. Hore je, tak ide na ľavo. Idem hore za ním. Hej. Už je dole? Žijem. Pozor, sprava. Help me. Co je? Tak středejte už. Asi je mŕtvy celkovo. Ďakujem. Ale poďte Nie, dovnútra, tu som. poďte dovnútra. Nestoj vonku. Mně to chvíli nefungovalo. Musel som zmeniť zbraň. No čo Dobre, sa deje? Dobre. Ideme. Ale bacha. Toto bolo dosť akčné. Ťaháme sa doprava sa ťahám na ihrisko futbalové. Tam je hore v okne. Tu někde nalevo. Dal si ho? Dobre, kašleme na ňo. Dobehni tu ku nám. Dobehni, ja vleziem dovnútra. Prepač, musel. Čo? Pozri, takto. Takto a takto. No tak, ale ja mám 6 metrov, ja za to nemôžem. No, otvor mi rukami. No. Hej. Asi nie. Rozbij zámok a tak. Ešte raz. Tak, a teraz už je rozbité. Ako sebe. Zatiaľ nikto. Jeden dole. Zapnúť lasery, aby sme za seba nepalili, dobre. Tu si pri nás, dobre. Som tu. Máš v pohode? Áno. Idem helikoptéru. Ja ešte ho nevidím. Tu, ako miestnosť. Čisté. Máme to čisté Nikto aj s není balkónom. Áno. Nikto není doma. Zatiaľ to ide dobre.
No, ideme všetci vrchom. Tu dávať bacha. Keď vám treba ísť kde tam, takže ne? No tu ešte pod nás nám treba ísť. Aha, jaj, pamätám ho Ale jedno. bacha, pod tebou je okno a tam väčšinou je vždycky enemák. Cože? Ó, doriť. Som spadol. No. Hej, vidím. Pri modrom aute, tak to je. Dobre. Aha. Len noha mu tam visí. Nohu má napravo. Rozumiem, ja som vo vnútri v baraku už. Dobre, barak čistý. Otváram za tebou dvere. No dobra. Jeden target máme. No. Išiel by som tu na do tohto garážu. Alebo pôjdeme sprava. To ja sa musím zohnúť. Ty. No, 20 sekúnd. Prekvapila ma riadne. Čo robíš penis z more? Ešte žiadneho rukojemníka sme nechytili, čo? Ne. Čurák. No, otváram, hej. Dobre. Zamknuté, počkaj, to rozbijem. Odbehnem na chvíľku. Dobre.